naše Svidničané, hráme u vás u Svidniku 25. mája 2024 na amfiteátri v rámkach Rusínskeho festivalu. Bár sa na tot koncert tešíme, bo Svidnik to naša domovina. My sme tam začínali u 24. roci. Tak tam príďte, že sme spolu zažili toto, čo sa dá zažiť len na amfiteátri u Svidniku. Zdraviť vás kapela Imagine Dragons Východu alias Kandráčovci, ale aj váš virtuos Jožko Kopča, ktorý tam bude do Viedna s nami. Tešíme sa na vás, ahoj! Ako to by, milá moja, do Svidnika i ty!